Tú svoju ponúka režisér Peter Gašparík v dokumente Stopy boje v Banskej Štiavnici. Pátra v ňom po svojom starom otcovi, ktorého nikdy nestretol. Režisér Peter Gašparík počúval o svojom starom otcovi Štefanovi celý život. Keďže osud im nedoprial osobné spoznanie, vnímal ho ako veľkú záhadu. Rozprávala mu o ňom najmä jeho mama, ktorá v ňom vyvolala túžbu preskúmať nielen život starého otca, ale aj udalosti, ktoré počas druhej svetovej vojny prežil. Ja som tie čriepky zbieral celý život, čiže čakal som na vhodné situácie, kedy sme mali rodinné oslavy a tak ďalej, kedy tí moji najstarší strikovia, ktorí už vlastne všetci nežijú, tak som sa ich vyzvedal, ako to bolo, čo bolo, ako to prežívali. Plus moja mama mi o tom strašne veľa rozprávala, aj keď ona sa narodila po vojne, ale tí najstarší teda jej bratia, tí si to pamätali, pretože mali 6-7 rokov a sú tam presne také veci, ako museli lyžovať od rána do večera, aby skryli stopy do štôlní, kde boli schovaní ľudia, ktorí utekali pred tým režimom, ktorý vtedy vládol, aby schovali, aby fašisti nezistili, že kde sa schovávajú a tak ďalej. V centre diania dokumentárneho filmu Stopy boje v Banskej Štiavnici stojí Štefan Truban, ktorý bol odbojárom a počas druhej svetovej vojny ukrýval prenasledovaných, zbehov a židov. Cez súkromné dejiny sa dostávame k dejinám globálnym. Starý otec bol, z hľadiska funkcie bol nadstrážmajster v Štiavnických baniach, ktorý počas druhej svetovej vojny vykonával diverznú a výzvednú činnosť, to znamená bol špión. Z hľadiska ľudskej to bol človek, ktorý bol schopný vis-a-vis so smrťou a so strašnými dejnými udalosťami, ktoré vtedy boli, zachovať si svoju tvár. A z hľadiska podľa mňa osobnej, ako on sám bol veľmi zložitý človek, bol introvert, určite to nebol ideál, čo sa týka partnerského vzťahu s mojou starou mamou alebo niečoho. V tej rodine sa šíria také, možno až floskule, alebo len také malé príbehy, že čo kedy sa udialo, nejaké krátke vety alebo krátke udalosti. Ale počas toho filmu som sa snažil, a myslím, že to je v tom filme, precítiť, čo asi ľudia zažívajú vo vojne, aké je to pre nich zložité, aké je veľmi ťažké zachovať si tvár a že vlastne častokrát na rozhodnutí jedného človeka môže závisieť množstvo iných životov. Režisérovi sa pohľad na starého otca v priebehu nakrúcania menil. Odstup od osobnej témy získal aj vďaka scenáristovi Denisovi Mačorovi, dramaturgičke Márii Šnircovej, ale v spolupráci s historikmi. Ja nemám takú ambíciu byť pred kamerou, ale akoby z celej tej situácie vyplynulo, že som pred tou kamerou. Čiže akoby som tam ja a spovedám a bádam na tých miestach a s ľuďmi, ktorí sa vyznajú do tej situácie a do toho, ako to bolo, s historikmi, lokálnym historikom, mojim kamarátom, ktorý je hlavný sprievodca, možno ešte dôležitejší ako ja, čo sa týka tých všeobecných bojov okolí Banskej Štiavnice, Marošom Štepkom, s historikom Maťom Pošom, a ktorý to tak globalizuje celé. Čiže som tam účastný a ako keby spovedám alebo spoločne bádame aj v tých situáciách. Aj keď dokument režiséra Petra Gašparíka približuje cez osud neznámeho hrdinu osud celého kraja i Slovenska, presahy do súčasnosti sú zjavné. Aj dnes je vojna veľmi aktuálnou témou a myslím si, že nikdy toho nie je dosť, ako keby by som povedal, že každý jeden pohľad na tú situáciu, na ľudí, ktorí vtedy žili, a môže dodať ako keby väčšiu vnútornú odolnosť voči negatívnym spoločenským vplyvom. Posolstvo je, že ale ja som idealista, to znamená, ja si myslím, že chovať sa čestne má svoj zmysel. Ale či to je naozaj tak, to neviem, ale nejaké také posolstvo je, ktoré by malo vyplynúť z toho filmu, ale zase každý nech si vezme z toho, čo chce, čo cíti. Vydajte sa po stopách bojov v Banskej Štiavnici v utorok 29. augusta večer na Dvojke.
týždeň vás okrem iného